Vy sa pýtate, ja odpovedám. Čo sa rozhodne, nesnáš pri hypotéke vybaviť sám. Výber banky a typu hypotéky. Nesprávna voľba môže znamenať vyššie splátky alebo nepraktické podmienky. Fixácia úroku a výška splátok. Nesprávne nadstavenie môže ovplyvniť tvoju peňaženku a riziko budúcich zaťažení. Rovnako výška úveru a pomer k nehnuteľnosti. Príliš veľký úver môže byť problémom pri schválení. Príklad. Kúpiš si byt za 200 000 eur. Banka ti schváli úver 160 000 eur. Tvoj pomer úveru k nehnuteľnosti je až 80%. Čím nižší pomer úveru k nehnuteľnosti, tým je hypotéka bezpečnejšia pre banku a ty často môžeš získať nižší úrok alebo lepšie podmienky. Naopak, vyšší pomer znamená vyššie riziko a banka môže požadovať vyššie úroky alebo doplnkové zabezpečenie. Nezabúdaj na poistenie nehnuteľnosti či životné poistenie. Právne zvolené poistenie kryje riziká a nezaťažuje rozpočet. Ak máš podnikanie alebo viacero príjmov alebo aj iné úvery, banka bude chcieť vysvetlenie a tu presne vie sprostredkovateľ pomôcť. Jednoducho povedané, všetko čo sa týka úrokov, rizika a splátok sa oplatí konzultovať.